Srdečne vás pozdravujeme. Radi by sme vám povedali niečo o programe pre manželov v ťažkostiach, ktorý sa každoročne koná na Slovensku a ktorý vznikol v hnutí Focolare. Zakladateľka tohto hnutia, Kiara Lubichová, ešte v 60. rokoch minulého storočia veľmi apelovala na členov hnutia, aby hľadali spôsoby, ako prejaviť lásku ľuďom, ktorí trpia, a rodinám, ktoré trpia odlúčením alebo rozvodom. A ako odpoveď na tento apel sa začal formovať program, ktorý už od roku 2009 beží v talianskom Loppiane pod názvom Percorsi di Luce, čo znamená chodničky svetla. A organizátori tohto programu, ich cieľom je hľadať spôsoby, aby tie páry v kríze, ktoré sa teda ocitnú v kríze, aby boli prijaté, pochopené a milované. Niektoré páry z nášho tímu mali možnosť absolvovať tento program aj v tomto talianskom Loppiane a veľmi nás to chytilo za srdce a vznikla taká túžba tento program priniesť aj na Slovensko. To sa nám aj podarilo a od roku 2016 beží tento program aj na Slovensku pre slovenské a taktiež aj pre české páry. Samotný program pozostáva z 2 stretnutí. Prvé stretnutie býva na jar a trvá 6 dní a druhé stretnutie, ktoré vlastne pokračovanie toho prvého, býva na jeseň a trvá 4 dní. Stretnutia sa konajú v Dome prijatia pre rodiny v Rodinkove v Belužských Slatinách. Kapacita programu je približne 16 manželských párov, ktoré si buď prechádzajú krízou alebo ťažkosťami vo vzťahu. Niekedy ide o prirodzené fyziologické krízy, ale môže ísť aj o dlhodobo dysfunkčný vzťah, často ktorý je už na prahu rozvodu alebo niekedy aj po ňom. No a takto obolených párov sa v Rodinkove ujíma tím, ktorý tvoria manželia, ktorí v prvom rade vedia, čo je to kríza, pretože si ňou sami prešli. V tíme je prítomný aj kňaz, prítomní sú psychológovia a psychoterapeuti. Takže celý ten program stojí na takej trojnožke, ktorou je spiritualita, psychológia a osobná skúsenosť. Program pozostáva z priestoru na zdieľanie v skupine, čiže veľa sa tam pracuje v skupine, ale je tam aj čas na dialog v páre, na rôzne projektívne cvičenia a aktivity, ale je to aj čas na pobyt v prírode a na kultúru. V rámci programu je možnosť zúčastniť sa aj na svätej omši a na sviatosti zmierenia. Základným liečivým prvkom pre tieto páry je to, že v tomto programe nachádzajú ľudí z tímu, ktorí ich prijímajú takých, akí sú a majú ich radi. Vytvára sa tu tak spoločenstvo ľudí, v centre ktorého je Ježišova prítomnosť a vlastne Ježiš je tým hlavným lekárom v tomto celom procese uzdravovania. Za tie roky, ktoré máme tú česť byť v tomto programe, sme boli svedkami mnohých zázrakov a mnohých uzdravení manželských vzťahov. No doteraz každý rok boli prítomné na programe aj manželské páry z Českej republiky, čo býva vždy takým veľkým obohatením, pretože taká aj kulturálna inakosť a rôzne pohľady na veci vždy prinášajú také obohatenie a pestrosť. Takže ste srdečne vítaní. Ďakujeme.